číslo 12. Halo, jak to tak stalo? Ty tak smigla, ty jsem rýchla. Bože, kde je ten doktor? Tak dlho sa ho na tu hádam aj zrečne. To není no. Papi sa ho na spadla, to je to veľa. Ja neviem. O Bože. Bože, tak je úplne krvavá, to si normálne teše. Dobre, tak som sa toho nemala bať, ale tak je to nechutné tak... Ježišimaria. Doktor, čo si spravíte? Trochu ju vyšetríte. Ježišimaria. To bude dobre. No myslíte? No baba, čo ste slepí? A pozrite, tu na dole je koľkej krvi. To veľa krávy. Čo vám síbe? Však to má pri hlave. Však je to neteci, hádam z ucha. To by bolo čudné tampon v uchu. No už ide, tak teraz už je prebratá, tak ju zaberieme do tej nemocnice, dobre? No. Poď. Haló, ste prebratá? Musím vám dať dole topánka, aby sme zišli. Musím. Nie, to podguty. Hej, ale vlastne to sú od Gucciho tak stáli, viete koľko? Tak si do 60 rád na posledné pomazanie. To stáli aspoň 100 €. Zlomený členok. Počkaj, napravím ho. Čo vám šíbe? Tak to není. Každte ruku. Tak ma niečo z kolenom celé krvavé. To je dobré. Čo vám šíbe? To co je za ordináciu celý bordel? Vy spíte v stane? Bolí to? Vydržte. Ukážte. No počkaj, zlata to za chvíľu zabere. Dajte si toto. Čo to chcete na ňu vyliať? To ste šibnutí? Vypíte to do dna. Čo ste čakali, džús? No, mangový koktail to mal byť, ten mám najradšej.